kvetinky pred vstupom do mestského kultúrneho strediska a dátum 8. marca napovedali mnohým, čo sa chystá. Samozrejme, bola to oslava Medzinárodného dňa žien. Mesto, Nové mesto nad Váhom organizuje túto akciu. V mestskom kultúrnom stredisku sme si pripravili také malé kultúrne predstavenie pre tieto naše ženy. Keď majú tento veľký sviatok, tak sme zavolali pána Latáka, ktorý nám tu zahrá, zaspieva, dúfam, že urobí dobrú atmosféru. Tak samozrejme veľmi rád hrám pre ženy, samozrejme tento deň je taký výnimočný. Naše koncerty sa samozrejme sústredujú aj na tie ženy, ale tento koncert tu v Novom meste nad Váhom je výnimočný tým, že je Medzinárodný deň žien a teda môžeme ich potešiť a ja by som chcel poďakovať za pozvanie, že tu dnes môžeme byť, takže tomu sa teším, no a ja to pevne verím, že si tu ľudia užijú spolu s nami. Super! Áno, 8. marec je už tradične aj od bývalého Československa od roku 21 sa oslavuje Medzinárodný deň žien aj v našich lokalitách, v našich krajinách. Ja ho neberiem ako nejakú kvázi tradíciu. Je to v podstate deň, kedy je dôležité si pripomínať a uctiť si ženy, ktoré majú nezastupiteľnú úlohu v rodinách, v spoločnosti, všade, kde sa pozrieme. Ale na druhej strane musím povedať, že bolo by to veľmi smutné, keby sme skutočne si naše ženy vážili len jeden deň v roku alebo prejavovali im takú úctu a prípadne nejakou symbolickou kvetinou alebo nejakou sladkosťou. Milé novomešťanky, ja vám prajem, aby Medzinárodný deň žien bol pre vás ako symbolicky každým dňom ten slávnostný pre vás, kedy ste uctievané, kedy dostávate vy aj od svojich najbližších vzdanie úcty a takého porozumenia. Vy ste tie, bez ktorých si nevieme predstaviť našu spoločnosť. Skutočne, ako je pekne napísané, že ako by vyzerala lúka bez kvetov. Ženy naplnili sálu mestského kultúrneho strediska až po balkón a šlágrová hudba opäť nesklamala. Radovan Masár, Televízia Pohoda.